Nasledujúci príbeh je fiktívny. Je vytvorený ako kompozit situácií a vzorcov správania, ktoré sa v manipulatívnych vzťahoch môžu reálne objavovať. Jednotlivé prejavy sami o sebe nie sú diagnózou človeka ani dôkazom manipulácie. Rozhodujúci je opakujúci sa vzorec a jeho dopad na druhého partnera. Najprv som bola všetko. Najkrajšia žena, ako kedy stretol. Najinteligentnejšia, najvtipnejšia. Prvá žena, ktorej vraj naozaj dôveroval. Hovoril mi, že celý život čakal práve na mňa. O rok neskôr som sedela na podlahe v kúpeľni a premýšľala, či som naozaj taký zlý človek, ako o mne hovorí. Či som sebecká, či som precitlivená, či som toxická, či všetky naše problémy nevytváram ja. A najhoršie, keď ma opustil, nechcela som, aby bol navždy preč. Čakala som, že sa vráti. A keď sa vrátil, bola som šťastná. Dnes viem, že som nečakala na človeka, ktorým bol. Čakala som na človeka, ktorým bol na začiatku. A trvalo mi veľmi dlho pochopiť, že práve ten začiatok ma držal vo vzťahu ešte dávno potom, ako už takmer nič z neho neostalo. Počúvate Toxic vzťahy. Volám sa Lucia a on je Adam. Spoznali sme sa úplne obyčajne, cez známych. Prvý večer sme sa rozprávali asi 4 hodiny. Mala som zvláštny pocit, že ma pozná. Nie, že sa zoznamujeme, že ma už pozná. Keď som niečo povedala, často povedal presne, alebo ja som úplne rovnaký. Mala som rada staré filmy. On tiež. Milovala som spontánne výlety. Bože, presne toto mi v živote chýba. Hovorila som mu, že vo vzťahu potrebujem veľa komunikácie. Pozrel na mňa a povedal, to je základ. Neznášam ľudí, ktorí riešia problémy ticho. Pamätám si tú vetu veľmi dobre. Neskôr dokázal nebyť so mnou v kontakte 3 dni. Vtedy mi to pripadalo ako sen. Prvé týždne sme si písali prakticky non-stop. Dobré ráno, ako si sa vyspala? Čo robíš? Jedla si? Chýbaš mi. Dobrú noc. Niekedy sme skončili telefonát o 2 ráno a o 7 mi už prišla správa Dobré ráno, kráska. Po 3 týždňoch mi povedal, ja mám pocit, že ťa poznám roky. Po mesiaci, nikdy som toto s nikým necítil. Po 2, keby som niekedy mal mať rodinu, viem si ju predstaviť s tebou. Mne to pripadalo rýchle. A ja som mu to povedala. Zasmial sa. Keď vieš, tak vieš. A ja som chcela veriť, že niekedy to tak jednoducho naozaj je. Mal jednu vlastnosť, ktorá ma úplne dostala. Pamätal si všetko. Keď som mu povedala, že mám rada jednu konkrétnu vôňu, o 2 týždne mi ju kúpil. Keď som mu spomenula, že som ako dieťa chcela vidieť jedno miesto, naplánoval mi tam výlet. Keď som mu povedala o predchádzajúcom vzťahu, v ktorom som sa cítila ignorovaná, chytil ma za ruku a povedal, ja ti toto nikdy neurobím. A presne vtedy som mu začala rozprávať veci, ktoré som bežne ľuďom ani nehovorila. Čo sa bojím, čo ma zranilo, čo potrebujem, čo je pre mňa vo vzťahu najcitlivejšie. Mala som pocit bezpečia. V podstate som mu odozdala v prvých mesiacoch mapu ku sebe. Vtedy som ešte nevedela, že v ďalších mesiacoch sa tieto miesta môžu objaviť ako hádka. Tu môžeme prvýkrát hovoriť o pojme love bombing, ale opatrne. Veľká zamilovanosť, množstvo správ, darčeky alebo intenzívna pozornosť sami o sebe nie sú love bombing. Ľudia sa môžu úprimne a veľmi intenzívne zamilovať. Pri manipulatívnej dynamike je podstatné niečo iné. Intenzita môže slúžiť na veľmi rýchle vytvorenie citového puta, pocitu výnimočnosti a predstavy spoločnej budúcnosti ešte skôr, ako mali dvaja ľudia čas sa skutočne vôbec spoznať. A neskôr sa práve táto prvotná intenzita môže stať referenčným bodom. Obec si celé mesiace hovorí, ja viem, aký dokáže byť. A čaká, že sa ten človek z prvých týždňov naozaj vráti. Prvý konflikt bol úplná hlúposť. Išla som na večeru s kamarátom zo školy. Adam sa spýtal, s chlapom? Zasmiala som sa. Áno, poznáme sa asi 10 rokov. Spali ste spolu? Nie. Chcel s tebou niekedy spať? Povedala som, neviem, Adam, je to kamarát. Tváril sa, že je všetko v poriadku. Ale večer mi odpovedal jednoslovne. Na druhý deň tiež. Spýtala som sa, ty sa hneváš? Nie. Tak čo sa deje? Nič. Až večer povedal,
Len som asi pochopil, že máme iné predstavy o vzťahu. Zľakla som sa. Kvôli jednej večeri? Nie kvôli jednej večeri, kvôli rešpektu. Zrazu sme sa nebavili o jeho žiarlivosti. Bavili sme sa o mojom nedostatku rešpektu. Nakoniec som povedala, dobre, na budúce ti to poviem skôr. On ma objal. Ja ti nechcem nič zakazovať. A bolo dobre. Na budúce to nebola večera. Bola to fotografia. Potom kamarátka, ktorú nemal rád. Pri každej situácii to vyzeralo trochu inak. Nikdy mi nepovedal, nesmieš. Hovoril, rob si, čo chceš. Lenže ja už som vedela, že keď urobím, čo chcem, tak to nebude mať dobrý následok. Chlad, odstup, ironické poznámky, niekedy ticho. A potom ten nádherný moment, keď som konečne urobila správnu vec a on bol zase láskavý. Postupne som sa naučila predvídať. Toto radšej nepoviem, tam radšej nepôjdem, túto fotku radšej nedám. Nie preto, že by som sa ho bála, aspoň som si to vtedy nemyslela. Chcela som mať pokoj. Toto môžeme nazvať testovaním hraníc. Nie vždy prebieha vedome a plánovane. Podstatný je však výsledok. Človek zistí, pri akom správaní príde nepríjemný dôsledok a pri akom zase odmena v podobe blízkosti a spojenia. Tým sa môže začať vytvárať veľmi silný mechanizmus. Keď sa prispôsobím, dostanem späť človeka, ktorého milujem. Neviem presne povedať, kedy sa to zmenilo. To je na tomto zvláštne. Nebolo jedno ráno, keď som sa zobudila a Adam bol iný. Skôr ubúdali dobré veci a pribúdali také malé poznámky, najskôr ako vtip. Ty vieš byť niekedy fakt náročná, potom ty musíš všetko riešiť, nevieš nič nechať tak, si strašne citlivá. Raz som sa ho spýtala, prečo mi celý deň neodpísal, povedal. Normálny človek nepotrebuje byť v kontakte každé 2 hodiny. Zostala som na neho pozerať. To bol človek, ktorý mi prvé mesiace písal od rána do večera. Povedala som, veď ty si takto komunikoval od začiatku. Zasmial sa. Lucia, na začiatku je každý zamilovaný. A mne tá veta dávala zmysel. Tak som znížila očakávania. Potom som si začala všímať, že veci, ktoré na mne kedysi miloval, mu zrazu vadili. Moja otvorenosť bola potreba riešiť všetko. Moja spoločenskosť bola potreba pozornosti. Moja samostatnosť bola sebeckosť. Keď som sa ozvala, bola som konfliktná. Keď som sa neozvala, vidíš, tebe je vlastne všetko jedno. Nevedela som vyhrať. Raz sme sa pohádali a ja som mu povedala, mám pocit, že už nie som tá žena, ktorú si ty spoznal. Adam povedal, nie, ty si sa zmenila. Tá veta ma úplne zastavila. Ako? Na začiatku si bola ľahká, veselá, teraz furt niečo riešiš. A ja som mu uverila. Začala som sa snažiť byť znovu tá žena zo začiatku. Menej sa pýtať, menej riešiť, byť veselšia, nenaliehať, nevyžadovať. Lenže čím viac som sa snažila, tým menej som vedela, čo vlastne odo mňa chce. Tu vstupujeme do fázy, ktorá sa často označuje ako devalvácia. Človek, ktorý bol najskôr idealizovaný, začína byť čoraz viac kritizovaný, porovnávaný alebo znevažovaný. A veľmi silný efekt vzniká práve kontrastom. Ak by Lucia od začiatku počúvala, si otravná, pravdepodobne by vo vzťahu nezostala. Lenže ona predtým počúvala, si najlepšia žena, akú som stretol. A preto teraz nehľadala odpoveď na otázku, prečo sa ku mne správa zle, ale skôr, čo som pokazila, že sa ku mne už nespráva ako predtým. Jedného dňa sme boli dohodnutí, že príde ku mne. Čakala som. 7, 8, 9, nič. O 9:30 som mu zavolala a povedal, čo je? Kde si? Doma. Veď si mal prísť. Ticho. Potom, Lucia, my sme sa na dnes nedohodli. Začala som sa smiať. Adam, doslova včera sme sa bavili, čo budeme na večeru jesť. Nie. Áno. Nie, hovorili sme možno. Bola som si úplne istá. Potom povedal, ty si zase niečo vytvoríš v hlave a potom ma za to trestáš. A ja som zrazu nevedela. Otvorila som správy, hľadala som to, telefonovali sme, nemala som dôkaz. A úplne absurdne som sa mu nakoniec ospravedlnila.
O niekoľko dní urobil niečo podobné. A potom znova. Niekedy poprel vetu, ktorú povedal pred hodinou. Niekedy tvrdil, že som niečo povedala ja. Keď som si bola istá, povedal: ty počúvaš len to, čo chceš počuť. Keď som sa rozplakala: a teraz zase hráš obeť. Raz som si po hádke začala písať poznámky. Doslova. Dátum. Čo povedal. Čo som povedala ja. Hanbila som sa za to. Ale potrebovala som vedieť, či mi už naozaj úplne neprepína. A tu už môžeme hovoriť o gaslightingu. Ak ide o opakované narušenie dôvery človeka vo vlastnú pamäť, vnímanie alebo úsudok. Nie každá lož je gaslighting, nie každé ja si to pamätám inak je gaslighting. Ľudia majú rozdielne spomienky. Rozhodujúci je systematický vzorec. Lucia už nehľadala iba riešenie konfliktu. Začala potrebovať dôkazy, aby si mohla byť istá vlastnou realitou. A to je veľmi podstatná zmena. Potom prišlo porovnávanie. Adam mal kolegyňu Moniku. Najskôr ju neznášal, aspoň podľa toho, čo mi rozprával. Potom ju začal spomínať inak. Monika je v tomto úplne v pohode. Alebo Monika napríklad nerieši každú kravinu. Jedného dňa povedal: vieš, čo je sranda? S ňou sa dá normálne rozprávať. Povedala som: tak choď za Monikou. No on sa začal smiať. Vidíš, toto je presne ono. Žiarlivosť. Bola som zrazu žiarlivá, hoci ju do hádky priniesol on. Neskôr som pochopila, že vždy existoval niekto, voči komu som mala pocit, že musím dokazovať svoju hodnotu. Kolegyňa, bývalá, kámoška, niekedy dokonca obyčajná žena na Instagrame. Toto je pekná žena. Vidíš, ako sa vie obliecť? A potom: bože, Lucia, veď som len povedal, že je pekná, ty máš fakt problém so sebavedomím. Možno som ho už naozaj mala, ale nepamätám si, že by som ho mala pred týmto vzťahom. Do tejto dynamiky môže vstupovať triangulácia. Teda vnášanie tretej osoby do vzťahovej dynamiky spôsobom, ktorý vytvára žiarlivosť, neistotu, súťaž alebo tlak. Ani tu neplatí, že zmienka o bývalom partnerovi alebo pochvala iného človeka automaticky znamená manipuláciu. Rozdiel je v opakovanom využívaní tretej osoby na destabilizáciu druhého partnera. Najhoršie boli jeho odchody. Po hádke prestal komunikovať. Niekedy na deň, niekedy na 3. Raz dokonca na celý týždeň. Prvý deň som bola nahnevaná. Druhý som začala pochybovať. Tretí som už rozmýšľala, čo mu napíšem. Nakoniec som sa ospravedlnila. Aj keď som na začiatku hádky bola presvedčená, že som nič neurobila. A v momente, keď sa ozval, obrovská úľava. Ahoj. Jedno obyčajné ahoj. A ja som mala pocit, že môžem konečne dýchať. Zrazu bol milý, chýbala som mu, prišiel za mnou, milovali sme sa. Rozprávali do rána. A ja som si vždy povedala: tu je. Ten môj Adam zo začiatku. Vrátil sa. Potom prišla ďalšia hádka. Ďalšie ticho. Ďalšie odmietnutie. A ďalší návrat. Bola som čoraz viac vyčerpaná. A zároveň čoraz viac naviazaná. Je to paradox. Človek by čakal, že čím horšie sa k vám niekto správa, tým menej ho chcete. U mňa to bolo chvíľkami naopak. Čím viac sa vzdiaľoval, tým viac som túžila po okamihu, keď bude znova dobrý. Toto je prerušované alebo intermitentné posilňovanie. Odmena neprichádza predvídateľne. Prichádza po období neistoty, odmietania alebo napätia. A práve nepredvídateľnosť môže spraviť odmenu psychologicky veľmi silnú. Človek nevie, kedy sa blízkosť vráti. Tak skúša viac, prispôsobuje sa, čaká. A keď príde dobrá fáza, úľava môže byť obrovská. Nie preto, že vzťah je stabilný, ale preto, že práve skončilo obdobie bolesti. Nakoniec odišiel on, po úplne banálnej hádke. Povedal: ja už toto nedávam. Pýtala som sa: čo nedávaš? Teba. Jedno slovo. Teba. Povedal, že som toxická, že som ho psychicky vyčerpala, že potrebuje pokoj. Potom povedal niečo, čo ma úplne zlomilo. Ja už ani neviem, kto si.
Bolo to absurdné, pretože ja som tedy naozaj nevedela, kto som. A myslela som si, že to dokazuje, že má pravdu. Prosila som ho, aby sme sa porozprávali. Nechcel. Napísala som mu dlhú správu. Neodpovedal. Ďalšiu. Nič. Potom ma zablokoval. Ja som sa úplne zosypala. Nechýbal mi Adam. Chýbala mi odpoveď. Čo som urobila? Ako sa z človeka, ktorému som bola životná láska, stal človek, ktorý ma dokáže zo dňa na deň vymazať? Čítala som si naše staré správy, tie úplne prvé. Nikdy som toto s nikým necítil. Si žena môjho života. Ja ti nikdy neublížim. A plakala som. Nie za tým, čo sme mali na konci. Plakala som za týmto začiatkom. 3 mesiace nič. Potom mi v noci prišla správa. Dnes sa mi o tebe snívalo. Jedna veta. Srdce mi začalo búšiť presne ako kedysi. Neodpísala som. O hodinu. Dúfam, že sa máš dobre. Na druhý deň. Veľa som nad nami rozmýšľal. A potom asi som veľa vecí pokazil. To bola veta, na ktorú som čakala mesiace. Odpísala som. Najskôr opatrne. A Adam bol zase ten človek zo začiatku. Ospravedlňoval sa. Hovoril, že na sebe pracoval. Že pochopil, čo stratil. Že žiadna žena nebola ako ja. Že sa ma nesnaží dostať späť. Len chce, aby som vedela, že ho to mrzí. 2 týždne sme spolu sedeli v aute. O 3 ma boskával. A ja som mala pocit, tak predsa. Tak som sa nemýlila. On ma naozaj miloval. Potreboval iba pochopiť, čo stratil. Prvé týždne boli nádherné. A potom som sa jedného večera pýtala, prečo mi celý deň neodpísal. Adam sa na mňa pozrel, povzdychol si a povedal, Lucia, zase začínaš? A vtedy, neviem to vysvetliť, ale niečo vo mne konečne cvaklo. Tá veta, ten tón, tá situácia, ako keby som sa po 3 mesiacoch ocitla presne na tom istom mieste. A zrazu som pochopila niečo, čo mi dovtedy nedochádzalo. Ja som sa nevrátila do nového vzťahu. Ja som sa vrátila do toho istého kruhu. Pre takéto návraty sa v populárnej psychologickej terminológii používa výraz hoovering. Keby ste chceli vedieť, pojem vznikol na základe značky vysávačov Hoover. Takže vlastne si to vieme prirovnať k tomu, že niekto vás vysaje ako keby naspäť. Nie je to klinická diagnóza. Označuje správanie, ktorým sa človek po odstupe alebo rozpade vzťahu pokúša druhého znovu vtiahnuť do kontaktu. Môže prísť ospravedlnenie, nostalgia, sľub zmeny, kríza, správa typu len som chcel vedieť, či si v poriadku. Samozrejme, nie každý človek, ktorý po rozchode napíše bývalému partnerovi, manipuluje. Rozhodujúci je opäť vzorec. V tomto prípade návrat neznamenal vytvorenie nového spôsobu fungovania. Bol iba ďalším začiatkom toho istého cyklu. Keď sa na Lucín príbeh pozrieme ako na celok, vidíme niekoľko fáz. Najskôr prišla intenzívna idealizácia. Lucia mala pocit, že konečne stretla človeka, ktorý ju dokonale chápe. Potom začali malé testy hraníc. Nasledovalo prispôsobovanie. Postupne prišla devalvácia. To, čo bolo kedysi obdivované, bolo neskôr kritizované. Potom sa pridalo spochybňovanie reality, alebo teda gaslighting, presúvanie viny, porovnávanie, ticho, odstup a obdobia intenzívneho návratu blízkosti. Neskôr prišlo ukončenie a po ňom nový návrat. A práve tu je dôležité povedať jednu zásadnú vec. Tento kruh nie je matematický vzorec. Nie každý manipulatívny vzťah bude vyzerať presne takto. Nie vždy sa objaví každá fáza. Nie vždy sa poradie zopakuje rovnako. A jednotlivé prejavy môžeme niekedy vidieť aj v bežných, nezdravých konfliktoch bez toho, aby celý vzťah tvoril systematickú manipuláciu. Dôležitý je opakujúci sa systém a jeho účinok. Na začiatku Lucia vedela, čo cíti, vedela, čo chce. Vedela, čo považuje za priateľné. Na konci si zapisovala rozhovory, aby si bola istá, že si ich nevymyslela. A možno práve toto je jeden z najsilnejších signálov manipulatívnej dynamiky. Nie to, že sa s partnerom hádate, ale že postupne prestávate dôverovať sami sebe.
svojmu úsudku, svojim pocitom, svojim hraniciam a začnete potrebovať druhého človeka, aby vám povedal, čo je realita. Lucia celé mesiace hľadala spôsob, ako dostať späť začiatok. Ako byť znova tou ženou, ktorú Adam obdivoval. Ako menej riešiť, ako byť pokojnejšia, ako ho neprovokovať, ako byť dostatočná. Lenže otázka možno nikdy nemala znieť, ako sa mám zmeniť, aby ma zase miloval ako na začiatku. Možno mala znieť, prečo musím strácať samú seba, aby tento vzťah fungoval. A ešte posledná vec. Človek, ktorý sa vráti do takého vzťahu, nie je automaticky slabý. Návrat môže byť súčasťou veľmi silného citového púta. Nádej je silná. Spomienky sú silné. A človek, ktorý vám spôsoboval bolesť, môže byť zároveň človekom, od ktorého ste sa naučili očakávať aj úľavu od tej bolesti. Preto môže byť odchod psychologicky oveľa komplikovanejší, než vyzerá pre tých, čo sú zvonka. Lucia si nakoniec nepovedala. Už ho nemilujem. Povedala si niečo iné. Možno ho ešte stále milujem, ale už nechcem žiť takto. A niekedy práve toto stačí ako prvý krok von z tohto kruhu. Toto bol jeden príbeh, nie diagnóza. Nie návod na to, čo musíte urobiť. Ale možno príležitosť všimnúť si niečo, čo ste doteraz nevideli. Počúvali ste Toxi vzťahy.